neozývaj. A ešte budem na tom smiať podľa mňa ďalších 25 rokov. Kokot. Si ty kokot? Nie. Si? Tak si. Tak sa neodjebaj. Kokot jebány, drž piču, lebo ešte keď nejakú takúto kokotinu povieš, tak ti prasknú normálne seriózno. Zavri si piču, více. Aj ty. Však sa uvedom trochu, však ty máš 5 kilov, čo ty chceš tu riešiť, ty tokoček, tebe keď jednu prasknem, tak to ostaneš spať do zajtra. Jasné? Chceš to vidieť? No chceš to vidieť, kurva? No chceš to vidieť? To zase keď ideš pol roka za noc na marotke, tak už ťa vyjebú tých smetiarov, ty kokot. Tebe strachuje ten celý tvoj imaginárny avatar do piču. Áno. Áno, u nás. Čak u nás nezáleží od domácnosť, iba od mňa ruky a zarobím 500 eur a všetko mi má mazlkov zaplatí do piči a dostanem 10 eur na týždeň. Tej z toho ešte musím ostatné vrátiť. Takže drž piču a nepiču, jasné? Dopičuje. Ty pičuješ, Ty pičuješ. aj budem pičovať, ešte to je pri piči. Nie? Nie. Zakážeš mi to? Áno? Áno. No, tak mi to zakáž. Kokot, jeden vyjebaný. No i to ja teba už nevolám nikde, lebo mi dneska lezeš na nervy takým štýlom, že sa to až nedá popísať. Takže až potom pôjdeš von, keď ja odídem. Čiže tento víkend si nakúp nejaké DVDčka v požičovni so Stevenom Segalom. Alebo nejaké peklo. No, alebo peklo, nech si môže aspoň pele mastiť. Lebo trsať sa nepôjde do resetu. Diskoteka. No, to je dobrá pesnička. Aha. Dáme si ešte Puma, čo? Aha, ja som tiež to chcel teraz Ale navrhnúť. už nemám ani pivo do piče. Však ja mám ešte. Tak dáme ďalšie pivo? No. Dáme ďalšie? No, nie pivo, rum iba. Je, Či s čím pivo? to zapijem? Však ja mám ešte pivo, je to vystačuje, tam mám deci a pol. Tak prelej, povedz jej Puma, poďme si zapaliť a potom to pumneme. Nie? A, sorry. No. Ako to nespackať? Jem packa. No tak povedz jej. Neviem, poďme si zapaliť, ale poďme si zapaliť a poďme jej po ceste. No dobré. Ale nie, že keď sem príjeme, budú zase prázdne poháre. No to nie, lebo to je deň to sa.